Čítanie z knihy proroka Ozeáša. Toto hovorí Pán. Vráť sa, Izrael, k Pánovi, svojmu Bohu, lebo si uviazol vo svojej neprávosti. Vyliečím ich nevernosť, úprimne ich budem milovať, lebo sa môj hnev od nich odvrátil. Budem pre Izrael ako rosa, kvitnúť bude ako ľalia, korene zapustí ako Libanon. Jeho konáre sa rozrastú, nádherný bude ako oliva a voňať bude ako Libanon. Vrátia sa a v mojej dôni sa usadia, pestovať budú pšenicu a rozkvitnú ako vinica, ktorá má chýr ako víno z Libanonu. Počúvaj, čo ti dnes Pán z lásky hovorí. Vyliečím tvoju nevernosť, úprimne ťa budem milovať, lebo môj hnev sa odvrátil. Nie, nebudem sa viac hnevať, budem tvojou rosou, ty mojou ľaliou. A zapustíš korene, rozprestrieš konáre, nádherná oliva, budeš voňať ako Libanon. Tak ťa miluje on, budem voňať ako Libanon. Tak ma miluje on.